Ahojte kamaráti! Zdraví vás Ujo Ľubo a Ujo Ľubo junior. A my dvaja sme si pre vás pripravili malé prekvapenie. Obrázkovú knihu o zvieratkách na dvore. Nájdete v nej krásne obrázky, veselé veršovánky, ale aj pekné pesničky. Napríklad o kohútikovi. Rozhodol sa na smetisku mladý kohút Riky, že nebude ako otec spievať kikiriki. Najprv bude chvíľu cvičiť, drepy a aj kliky, potom pôjde šťastie hľadať niekde do Afriky. Hovorí mu múdry otec, počúvaj ma Riky. Aj v Afrike kohút ráno spieva kikiriki. Ostaň ty len pekne doma a nájdi si nevestu. S ňou môžeš ísť do Afriky na svadobnú cestu. Veľmi múdry je môj otec, vraví kohút mladý. Mal by som sa radšej držať jeho dobrej rady. Našiel si on mladú ženu niekde z rohožníka. Teraz spolu každé ráno s otcom kikiríka. Moja babka nemá doma budík. Pýtam sa jej, kto ťa babka budí. Babka vraví, že má budík, aký nemá nik. Každé ráno zobudí ju kohútik. Babka vraví, že má budík, aký nemá nik. Každé ráno zobudí ju kohútik. Kikiriki, kikiriki, slniečko už svieti. Kikiriki, kikiriki, zobuďte sa deti. Ten, kto ráno skoro vstáva, nie je lenivec. Kikiriki, to je známa vec. Ahoj! Moja babka nemá doma budík.